Dobrý. Teď jsem vám ukazoval toho oca s těmi dětskami a s kočíkom, který chodí a vybírat kontajnery. Slováci. Majoritná spoločnosť Slovenska vám. Predovšetkým vám som to ukazoval a ukazujem. A viete prečo? Pretože títo ľudia, ktorých som vám ukázal, to nie je rómska rodina. To je otec s tromi deckami, ktorý poctivo pracoval v bani a mal úraz. Nezískal nárok na dôchodok, nikto ho do práce nezoberie, on nemá ešte ani 40 rokov. Ale nikto z tých, čo tuto bývajú v tých oknách a hádžu do tých kontajnerov jedla, sa nenájde, aby to jedlo aspoň hodil do sáčku a zavesil na kontajner, aby si to takáto rodina mohla zobrať. Áno, toto ste v skutočnosti vy. Takýto ste. Že nedokážete jeden druhému v núdzi pomôcť, naopak ešte ho utopíte. A toto my Rómovia nerobíme.